5 hlavných faktov o Lamborghini Huracan LP 580-2. Pohon zadných kolies. Zadný náhon je pochopiteľne najdôležitejší fakt. Štandardný Huracan má výlučne permanentný pohon 4x4, čím nová verzia dáva kľúcom viac slobody pri výbere svojho auta. Buď si môžu vybrať výkonnú štvorkolku s nekonečnou trakciou, alebo si zvolia zábavnejšiu zadokolku. Už si len predstavím Powerslide Chrisa Hayesa v jeho recenzii. Motor. Zadokolka Huracanu obetovala nejaký ten výkon. 5,2 liter s 10 válcami zostáva, akorát je o 30 koní slabší, čím produkuje len 580 koní. A vadí vám to? Nevôbec. Predsa len zdola stovku len za 3,4 sekundy, čo je o 500 menej ako pôvodné Gallardo LP 550.2 Balbony, prvá zadokolka Babylamba. Hmotnosť. Huracan LP 580.2 postrádá nejaké tých riadele a dva diferenciály, čo mu umožňuje dosiahnuť nižšiu váhu o celých 33 kg. A nižšia hmotnosť znamená väčšiu zábavu, čím je auto ľahšie, tým sa lepšie ovláda. Konečných 1389 kg nie je najnižšia hodnota vo svojej triede, ale rozhodne nejde o ťažké auto. Design. Lamborghini sa rozhodlo, že upraví vzhľad tejto verzie Huracanu, čo LP 580.2 prinieslo zo pár zmien. Ako prvý očividný je nový nárazník, ktorý údajne zvyšuje prítlak, teda prináša predným kolesám viac trakcie. Novinkou je aj zadný difuzor, ktorý taktiež optimalizuje tok vzduchu. A poslednou zjavnou zmenou sú zadné gumy, ktoré majú vyšší profil ako predné. Cena. Posledným a tiež veľmi dôležitým faktom je cena tohto modelu. Trochu slabší, jemne ľahší, ale za to poznanie lacnejší. LP 610.4 sa predáva za 169 500 eur, zatiaľ čo zadokolku je možné mať o takmer 20 000 eur lacnejšie. Nemusíte teda šetriť tak dlho.